To je akože taký dobrý zoznam. Ja si pamätám tiež, ako v roku 2002 náhle zmenil svoj pieseň aj Svokru Vlkov, z ktorou ju chcel byť. Otočil sa k Mečiarovi chrbtom a založil vlastnú stranu, Hnutie za demokraciu. Bolo to isto len záhadná zhoda okolností, že centrála HZD sídlila práve v budove, ktorý väčšinou vlastnili firmy ovládaní Jurajom Širokým, ktorý bol čirom náhodou patronom Mečiarovho idola Roberta Fica. Ako sa vtedajší americký veľvyslanec na Slovensku menom Ron Weiser pred týmito kľúčovými voľbami tajne stretol s lídrami vtedajšie a súčasnej opozície a vystriahol ich pred spoluprácu s HZDE. Pretože Američania nevideli žiaden rozdiel medzi Gašparovičom a Mečiarom. Žiaden rozdiel. Argumentoval, že žiadny z tých dôb sa necíti viazaný základnými demokratickými princípmi a že obaja sú ochotní porušovať zákon v mene moci. Za 10 rokov, ktoré odvtedy uplynuli, sa prezident Gašparovič stal živým dôkazom toho, že nebude z psa slanina ani z vlka baranina. Dokola sme počúvali jeho talafáky o tom, ako je nestranný. A pritom sme sa museli pozerať, ako sa pri každej z príležitosti plázi pred Ficom tým správnym smerom. Videli sme jeho slogan Myslím národne, cítim sociálne na chrbtoch kníh, polícia knižníc a nešlo nám do hlav, ako sa môže niekto s takým výnosným kredom správať tak neokrokané, arogantné a ignorantský. Počúvali sme jeho novoročné prejavy a márne sme v nich hľadali aspoň zvetronú stopu po inšpiratívnej alebo šľachtetnej myšlienke. Čítali sme jeho verejné prejavy. Vyhlásenie a zúfali sme nad tým, ako môže byť na čele nášho štátu človek, ktorý je schopný z úst vypustiť vety typu keby nebolo mafii, nebolo by na Slovensku futbal. A teraz tento človek, ktorý nemá morálny ani demokratické predpoklady na to, aby šefoval bande paholkov, nie je to ešte riadne vyspelú krajinu, tak tento človek najnovšie odmietal vymenovať riadny a demokraticky zvoleného generálneho prokurátora do úradu, ktorý mu plným právom náleží, a to iba preto, lebo nejestvuje žiadne záruka, že Jozef Čento sa bude dať podplatiť alebo prinútiť, aby podkoverec zamietol zločiny prezidentovi Kupanov. Viete čo, vidím tu slovenských vlajkov a stojím tu s mojim dcerou Lily, ale toto nie je krajina, v ktorej chceme žiť. A už vonkoncom to nie je žiadna krajina, ktorú hodláme odkázať našim deťom. Na našom Slovensku verejní činitelia nekradnú, neklamú a nezneužívajú moc, ktorý sme im prepožičali. Na našom Slovensku si oligarchovia nekupujú ani politikov, ani ich strany a peniaze na volebnú kampaň nezháňa premiér vlastnou hlavou. Na našom Slovensku má byť prezident, premiér a ostatní ústavní činitelia žiarivým príkladom slušnosti, vzdelania, zmierlivosti a dôstojnosti. Na našom Slovensku sa za sudcov nevolia politickí poskokovia, ktorých jediný kvalifikáciou je, že sú ochotní vydávať rozsudky na objednávku a vyhrážať sa cestným sudcom za to, že chcú svoju funkciu vykonávať poctivo. Na našom Slovensku platí zákon rovnako pre všetkých, a teda aj pre vás, pán prezident. Prezident, ktorý odmieta rešpektovať vôľu parlamentu,
a namiesto toho si vymýšľa trápne pseudické právnické výhovorky, na našom Slovensko nemá čo hľadať. Ďakujem, dovidenia.